Súčasťou stretávky absolventov Strednej odbornej školy elektrotechnickej v Handlovej po 55 rokoch mala byť prehliadka budovy, kde priemyslovka v minulosti sídlila. Budova D je dnes súčasťou Strednej odbornej školy. Riaditeľ školy im vyšiel v ústrety a nie len to. Tak som okamžite reagoval a hovorím, bude mi cťou, keď si vás budem môcť uctiť celú vašu triedu. Ja v tom vidím a cítim, že to prepojenie tej histórie s prítomnosťou, vďaka ktorej sa môže zrodiť úspešná budúcnosť. Ten, kto chodí pravidelne na stretávky, vie, že bez osoby, ktorá sa každých 5 rokov do toho pustí a všetko zabezpečí, obvolá spolužiakov a zorganizuje celú stretávku, by sa možno nikdy po skončení štúdia nestretli. Absolventi 4. EA triedy sa stretávajú vďaka Marte Knoškovej. Nie je to ťažké, lebo my sme taká partia, čo sa stretávame aj každý rok. Nie všetci, no ktorí môžu, ktorí tak viacej športujú. No a tie zoznamy mám, telefónne čísla mám, takže a dneska už sú aj tie iné možnosti ako cez maily. Dá sa to, no. Medzi 11 absolventmi školy bola Jan Mokoš, bývalý dlhoročný primátor mesta Vysoké Tatry. Milovník prírody, vysokohorskej turistiky a veľmi skromný a milý človek. Vrátiť sa po 55 rokoch do školy, kde študoval, bol pre neho zážitok. No, tie pocity sú príjemné, aj keď zvláštne, pretože 55 rokov je kus života, ale máme dobré spomienky, pretože sme boli výborný kolektív, mali sme výborných učiteľov, a Handlová má pekné okolie, tak sme tu aj prešli, aj mali veľký Kryca a ďalšie, takže my sa sem rádi vraciame vždycky po 5 rokoch. Na študentské časy si radi zaspomínajú aj po viac ako polstoročí. Nie všetci sa v odbore elektrotechnika cítili ako doma. Tá technika ma nebavila, skôr som inklinovala k tomu športu, takže som hrala aj basketbal za Handlovú, aj sme boli majsterkami ako oblastnej ligy dorasteneckej. Aj keď ja som začal v elektrotechnike robiť, ale postupne to bolo skôr strojárstvo, pretože asi po pol roku som išiel študovať na leteckú akadémiu do Košíc a v podstate 25 rokov som potom sa venoval profesionálne letectvu, teda pilota nadzvukových lietadiel. Jan Mokoš je rodák zo Zemianskych Kostolian. Jeho životom sa prelína nespočetné množstvo miest, dobrodružstiev a spomienok. Niektoré sú zhrnuté v knihe Jan Mokoš Život vo výšinách a aj v publikácii z expedície v Ekvádore v roku 2018. Obe knihy daroval riaditeľovi počas slávnostného privítania v Strednej odbornej škole. Všetci 11 absolventi si z tohto milého stretnutia odniesli domov pamätný list. Keď toto človek zažije a vlastne spojí sa s takýmito mudrými ľuďmi, tak potom má oveľa viacej sily bojovať s takými veternými mlynmi súčasnosti.